Michalovskí dôchodcovia ani zďaleka nie sú odkázaní stráviť jeseň života o samote, v smútku či v nude. Seniori sa často stretávajú spontánne, ale ešte častejšie pre nich mesto organizuje množstvo aktivít. Jednou z nich je aj Akadémia 3. veku, ktorá sa rozbieha práve v týchto dňoch. Po skúsenostiach z minulých rokov odbor sociálnych vecí Mestského úradu, poradňa zdravia, regionálneho úradu verejného zdravotníctva a geriatrické centrum nemocnice s poliklinikou v Michalovciach pripravili pre seniorov organizovaných v 7 kluboch dôchodcov vzdelávací projekt. Jedná sa o Akadémiu 3. veku ako vzdelávanie starších občanov, ktoré je všeobecne známe. Je to taká ľahšia forma, na to nadväzujú univerzity 3. veku. Je to semestrálne, zaujímavé vzdelávanie starších občanov. Počas dvojročného štúdia sa chcú odborní lektori zamerať na rôzne oblasti. V prvom ročníku napríklad budeme hovoriť o zdravovede, o psychológii starnutia a chceli by sme sa aj dotknúť regionálnej histórie. Potom podľa záujmu starších občanov vyberieme oblasti, ktorým sa budú v druhom ročníku venovať. Prednášajúci odborníci budú nielen z rôznych tematických oblastí, ale aj z rôznych školských odvetví. Napríklad seniori by mohli podľa záujmu navštíviť aj niektoré prednášky určené vysokoškolákom. Máme pripravené výkazy, už študujú kvázi také indexy, kde sa vlastne zapíšu do toho vzdelávania dvojročného, no a samozrejme budú dostávať aj nejaké osvedčenie, nejaký certifikát. Snáď rozmýšľame aj nad tým, že by sme občas aj pozreli na to, čo vlastne sa naučia, pretože neradi by sme boli, aby to bolo len také pasívne, ale viete, dôležitá je prevencia v zdravotníctve, pretože lieky sú drahé, zdravotníctvo je drahé. Nech sa teda ľudia naučia si to zdravie vážiť a starať sa o neho. O takýto typ vzdelávania prejavilo záujem približne 100 michalovských seniorov. Je potešiteľné, že aj vo vysokom veku prežívajú aktívnu jeseň života.